Dnešný krásny deň sa rozhodne. V sobotu 28. marca sa konajú prezidentské voľby. Nás zaujímalo, či Žiarčanom záleží na hlave štátu. Naša televízia monitorovala priebeh druhého kola volieb v meste Žiar nad Hronom. So štábom sme navštívili všetkých 15 volebných okrskov. Pýtali sme sa, kedy prišli prví voliči a či voľby prebiehajú bez problémov. Voličov sme sa pýtali, či sa pravidelne zúčastňujú volieb. No, bola hádam 7 hodín 2 minúty. Bol tu prvý. Preto, lebo to je občianská povinnosť. To je povinnosťou. Nedá sa nič robiť. Tá stará generácia si to neodpustí, viete? Nie, bol som na zahraničnej pracovnej ceste, tak som sa nemohol zúčastniť. Ale pravda. Pravda, že všetko v poriadku je zatiaľ. Volebné miesto sme otvorili o 7 hodine a prvý volič prišiel tak 7 hodín 10 minút. Áno, voľby prebiehajú v poriadku, kľudne voliči chodia priebežne podľa toho, ako potrebujú navštíviť naše mesto. No lebo je to povinnosť, tak si to vždy splním, pokiaľ žijem, keď zomrem, už nebudem. Prví dvaja voliči prišli už o 6:30, bohužiaľ sme ich museli prinútiť, aby počkali až do 7:00, kým sme oficiálne otvorili volebnú miestnosť. Absolútne bez problémov, v kľude, žiadne výnimočné situácie nevznikajú. No aj prvého, aj druhého. Aj druhého, aj prvého. Ja chodím pravidelne. Hneď ako sme otvorili, tak prvý volič odvolil hneď. Úplne bez problémov. Nie, prvého kola nie. Skrz Marovodku bol som chorý, tak som neprišiel. Voľby sa začali o 7:00 a prvý volič prišiel o nejakých 7:45. A zatiaľ áno, zatiaľ bez problémov. No je to moja povinnosť. My sme mali prvých voličov ešte pol hodinu pred otvorením volebnej miestnosti. Prišli dvaja mladí chalani. Samozrejme museli počkať a boli ochotní počkať. Takže si počkali do 7:00 hodiny a pekne si odvolili. Voľby prebiehajú bez problémov? Áno, myslím si, že je to v poriadku. Prvého voliča sme mali 7:02. Zatiaľ bez problémov, áno. Zúčastnili ste sa aj prvého kola? Áno. No, boli sme, pravda. No to je povinnosť naša občianska, tak musíme, nie? No nemusíme. Dnes ráno prišiel prvý volič o 7:00 hodine aj 2 minúty. V tomto volebnom okrsku prebiehajú bez problémov voľby. Myslím si, že je to nie, že moja povinnosť, ale chcem. Chcem chodiť voliť. Prvý volič prišiel hneď po otvorení volebnej miestnosti už o 7:00 hodine, takže hneď sme mali plné ruky práce. Áno, prebiehajú bez problémov, takže spolupráca s občanmi je na veľmi dobrej úrovni. Prvý volič bol už pred 7:00, čiže 5 minút musel čakať, pokiaľ sme otvorili volebnú miestnosť. Áno, zatiaľ je to všetko bez problémov. No, nemala som žiadne pochybnosti o tom, koho som volila. Rada chodíte voliť? Vždy chodím voliť. Ale je to treba? Áno, ja sa stále zúčastňujem, či to je referendum, alebo čo ostatné. Áno, rád. Pozbudzuje ma pri tom moja dcéra. Prvý volič prišiel po 7:00 hodine, mohlo tak byť 7 hodín aj 5 minút, no a potom sa to jako rozbehlo, no a zdá sa, že návštevnosť týchto volie bude dobrá. Voľby prebiehajú bez problémov. Nemali sme žiadny nejaký sporného voliča. V podstate, pokiaľ mi to nejaké mimoriadne okolnosti nezabrania tomu, tak idem vždy. Prvý volič prišiel asi pár minút po 7:00, hneď ako sme otvorili volebnú komisiu. Áno, zatiaľ neboli žiadne problémy. Áno, zúčastnila. Hej. Bola som druhýkrát teraz. Chodievam vždy, ale minule som nebola. Zúčastnili ste sa aj prvého kola? Áno. Rád chodíte voliť? Prvý volič prišiel hneď tesne po 7:00 hodine, asi 7:02. Poriadok je zabezpečený, voliči sú disciplinovaní, takže voľby prebiehajú v zmysle zákona o voľbách prezidenta Slovenskej republiky. A tak zatiaľ akože celkom, hej. Z krásneho jarného volebného dňa Dana Koštová, Televízia 4.